Dal sa bojí zajet, lebo co? Ne, on sa bojí asi o tú svinu. Zatiaľ nepotrebujem, nemá chuťky. Ja nemám bomby. Majú aj oni, je im celkom. Áno, čo sa domov, poď hore, no. Pojede. Opatrne na tie papírové svine. Rady, poď na bok. Poď sem. No. Máme svine pokrpené, kamaráde, asi. To je jemne, to môže, len ten prúdnek tam nepustí.